prevažne o kybernetickej bezpečnosti, ale aj o compliance. To znamená, v svete Microsoft 365 budeme v rodinách produktov Microsoft Defender a Microsoft Purview. Moje meno je Martin Gucký, v Software One Česko a Slovensko som pre-salesový konzultant alebo pre-salesový architekt. Budem rozprávať, keď budete mať otázky, kľudne mi do toho skočte, zdvihnite ruku, zakričte čokoľvek, keby som si vás nevšímal. Na konci nechám samozrejme priestor na nejaké otázky a v ideálnom prípade aj odpovede. A možno ešte na začiatok jedna vec, dnes máme veľmi symbolický dátum, je 14. október, alebo teda žien. Dnes, ako určite viete, je posledný deň, alebo od dnes už nie sú podporované operačné systémy Windows 10, nie sú podporované Office 2016, ani Office 2019. To znamená, dnes je ten deň, kedy skončila štandardná produktová podpora a od dnes vlastne nedostanete do týchto produktov žiadne bezpečnostné updaty, či už kritické alebo bežné. V prípade, že si nezaplatíte taký tie ESU, to znamená Extended Security Updates. Dnešná agenda stručne chcel by som to rozdeliť na také dve časti. Jedna je taká teoretická, to znamená, aby ste sa niečo dozvedeli o tých produktoch, ktoré vám pomôžu zlepšiť alebo odmerať vašu bezpečnosť a zvýšiť odolnosť. A samozrejme, aby to nebola až taká nuda, aby som vás úplne neuspal, tak niektoré veci sa vám pokúsim aj ukázať, pokiaľ teda bude technika fungovať, tak aby ste si niečo aj z toho pozreli. Ešte počkám na asistenta, kým mi zavrie okno. Jo. Super. Díky. Chcem sa spýtať, hlasitosť moja je dobrá, počujete ma aj vzadu? Stačí kývnuť. Je to lepšie, že? No, super. Dobre, prejdeme rovno na bezpečnosť. To znamená, u nás, povedzme, rozdelíme bezpečnosť na dve základné časti. Jedna bude nejaká procesná, papierová to nazvime, procesy, interné riadiace akty, smernica a podobne. To je vlastne tá cedulka zákaz vstupu. A potom tá technická, čo je ten plot, to je to technické opatrenie, ktoré má vynútiť alebo podporiť nejakú tú procesnú bezpečnosť. Jedno bez druhého neúplne funguje, nedáva zmysel. Na druhú stranu symbolický obrázok, ktorý vám ukazuje, že ak rozkaz znel jasne a povedal niekto, že na tomto chodníku zakážeme vstup a opatríme ho nejakou zábranou, tak vidíte realizáciu, môže to byť aj lepšie. O viac ako mesiac, 20. novembra, budeme mať webinár, ktorý bude práve venovaný procesnej bezpečnosti, NIS2, gap analýzám a podobným veciam. Ja sa dnes budem držať tej technickej. Keď prejdeme na nejaké tie produkty, budem hovoriť prevažne o Purview dnes. Purview, ako som spomínal, je rodina produktov, ktorá z pohľadu Microsoftu je určená na v podstate dátovú a informačnú bezpečnosť. Microsoft to delí na také dve základné skupinky. Kybernetická bezpečnosť v jeho ponímaní sú Defender. To znamená Defender for niečo. Endpointy, cloudové aplikácie, servery, identity a tak ďalej. Rodina Defender je niečo, čo detekuje hrozby, či už je to škodlivý kód, podozrivé správanie a podobne a následne na to reaguje. Čiže je to systém, ktorý detekuje a reaguje. Purview, rodina produktov, opäť vidíte, že má niekoľko rôznych ako keby domén alebo skupín a funguje práve v tej druhej časti, compliance, governance, to sú veci, ktoré sa nádherne prekladajú do slovenčiny aj češtiny, tak ospravedlňujem sa za to, že používam anglické výrazy. Purview sa delí na také tri základné skupinky. Je to dátová bezpečnosť, kde spadá všetko ohľadom klasifikácie dát, ochranou pred únikom dát a podobne, riadenie rizík a compliance, čiže nejaký súlad voči niečomu, kde máme napríklad audit alebo data lifecycle management a podobne. A dátová governance, dohľad, riadenie, akokoľvek to preložíme, to znamená dátové katalógy, dátové mapy a podobne. Každá z týchto domén je z pohľadu Microsoftu určená pre iný tým ľudí. Tá prvá začína nejakým tým IT a cybersecurity ľuďmi, tá druhá je pre risk manažérov alebo právnikov, teda legal týmy a tá posledná je pre práve vlastníkov dát alebo tých, ktorí hľadajú dáta v organizácii na to, aby ich nejakou formou využili. Rovno si môžeme asi ukázať prvé demo, čo je Compliance Manager. Je to produkt Microsoftu a je na ňom zaujímavé alebo možno pekné to, že
Väčšina z vás ho vo svojich prostrediach bude mať k dispozícii, pretože nie je nejak špecificky licencovaný alebo nie je nejak nie je súčasťou tých najvyšších licencií, je súčasťou bežných licencií Microsoft 365, ako napríklad E3, E1, Business Premium a podobne. Si to takto. Máme, super. Microsoft 365 Admin Center, z neho sa veľmi rýchlo prehodíme do Purview centra, kedysi zvaného Microsoft Compliance, kde sa dnes ešte párkrát vyskytneme. A Solutions, takých tých dlaždičkách, ktoré máte možnosť si tam konfigurovať, je aj niečo, čomu sa hovorí Compliance Manager. Compliance Manager, teda technológia, ktorá funguje tak, že jej poviete, voči akému štandardu, regulácii alebo nejakému zákonu chcete byť compliant, to znamená, chcete byť v súlade. Vidíte, že mne to moc nejde, 55%. A na základe toho, čo sa vám rozchádza voči tej regulácii alebo tomu štandardu, dostanete nejaké odporúčania. Štandardne dostávate možnosť využiť 3 také merania alebo 3 assessmenty. Ja mám jeden slot voľný, tak si ukážeme, ako sa pridáva ďalší. Je to štandardný Microsoft, to znamená, prejdete Wizardom ako od Windowsu 95, tak až po Microsoft 365. Vyberiete si to, čo vás zaujíma, v môjom prípade to bude NIS 2, lebo to je taká vždy aktuálna téma v poslednej dobe. Pridáte, odnextujete si to ďalej. Pôjdem si to odmerať voči Microsoft 365 prostrediu. Ten assessment si nasadím a v priebehu pár sekúnd vlastne bude moje prostredie vyhodnotené voči tomu, čo Microsoft považuje za zásadné nastavenia preto, aby som bol v súlade s NIS 2. Vidíte, že 94% mám hotových, tak to vyzerá celkom dobre. Na druhú stranu, keď sa pozriete do tej spodnej časti, vidíte, že Microsoft má svoju časť, to, čo musí urobiť on. Vidíte, že to má splnené 100%. Aké prekvapenie. A vidíte, že ja som teda bol lenivý administrátor, ja mám iba 19 bodov zo 113. Takže keď sa chcem dozvedieť, čo by som mal robiť ďalej, mám tu jednoduchú záložku Your Improvement Actions, ja to vám tu trochu zväčším, ktorá ma vlastne navádza, čo by som mal všetko robiť. Mám tu zoznam odporúčaní, mám tu nejakú formu vyjadrenia v bodoch, ktorá mi hovorí, koľko bodov získam, pokiaľ niektoré z tých opatrení príjmem alebo nasadím. A v podstate ku každému z nich si môžem prečítať, čo ma čaká. Neminie, čiže dostanem nejaký sumár, čo by som mal robiť a ako by som to mal nasadiť. Môžem tomu vybrať nejakého vlastníka, pokiaľ by som mal v tíme niekoľko ľudí, tak môžem to prideliť niekomu. Môžem si samozrejme povedať, že už to mám nasadené, alebo som to nasadil niečím iným ako Microsoft, čo znamená, že mám toto riziko pokryté alebo mitigované, ale Microsoft 365 o tom nevie, možno používam alternatívnu technológiu, alebo to mám iba v pláne. Keď potom tie veci nasadíte, opäť sa stane to, že ten assessment beží v podstate neustále, to znamená v priebehu minút až hodín sa vám vaše skóre začne hýbať dopredu a vlastne vidíte to, že niečo som spravil a malo to nejaký dopad. Zatiaľ dobre. Povedzme, že to nasadíte, naklikáte si tam všetky možné odporúčania, vidíte, že ja z tých, ktoré som si tu vybral, mám teda NIS 2, mám ISO 27000 a mám EU Artificial Act, čiže AI Act, to znamená riadenie umelej bezpečnosti, tiež jedno z nariadení Európskej únie. A každý z týchto assessmentov alebo z týchto regulácií mi poskytuje nejakú sadu odporúčaní, ktoré by som mal nastaviť. Prečo je to dôležité, keď neviete, kde začať, alebo nie ste si istí, v akom stave to máte? Je toto jeden zo spôsobov, ktorý môžete urobiť v podstate hneď a kľudne aj dnes. Druhá podstatná vec v tomto pre mňa je, že pokiaľ sa tie nastavenia v čase začnú rozchádzať, to znamená, mám stav A, niečo vyklikám, niečo nasadím, urobím si politiky, všetko to funguje, je to krásne, urobím si takú tú čiaročku, že vybavil som to, prejde pol roka, prídu výnimky, prídu noví ľudia, prídu nové procesy, zmení sa dokumentácia a zrazu mi to už možno nesedí. To, ako to môžete vyhodnotiť, je samozrejme nejakou formou
iného assessmentu, môžete si ho spraviť sami, môžete si pozrieť nastavenia, môžete skontrolovať dokumentáciu, alebo sa môžete vrátiť do compliance manažera a pozrieť sa, či sa vám niečo z toho hýbe. Ukážem vám históriu a dokážete si nastaviť aj alerty. Čiže pokiaľ sa vám niektoré nastavenie začne rozbíjať, lebo máte šikovného admina, ktorý si chce zjednodušiť prácu alebo niečo podobné, budete o tom notifikovaní. Čiže asi toľko ku compliance manažerovi. Dnes nepôjdem do nejakej zásadnej hĺbky, tak zhruba takto. Nejaké otázky? Môžeme ísť ďalej? Dobre. Únik a krádež dát ideme trochu pritvrdiť. To znamená klasický scenár, kedy väčšina organizácií dnes je buď povinná, alebo chce vedieť, aké aktíva a aké dáta má. To znamená, chcem im rozumieť, chcem ich klasifikovať, chcem ich označovať a na základe či už obsahu tých dát, alebo značiek, ktoré im pridelím, napríklad verejné, tajné, dôverné a podobne, by som chcel možno reagovať nejakou politikou. To znamená, jednoduchý príklad, dokument, ktorý je označený ako interný, by nemal byť poslaný externe na Gmail, na Seznam, kamkoľvek. Príklad. Máte niečo, čo je confidential alebo dôverné, nechcete, aby k tomu mali prístup externisti v rámci Teamsov. Ďalší príklad toho, prečo chcete klasifikovať a chrániť dáta. V tomto scenári si pozrieme niekoľko produktov, ktoré do toho padajú. Všetky patria do tej rodinky, dobrý deň, patria do rodiny Purview. Bude to Information Protection na ochranu a klasifikácii, Data Loss Prevention, prekvapivo na prevenciu únikov dát a potom ešte Insider Risk Management, čo je taká špecifická doména, ktorá funguje na základe vyhodnocovania signálov o používateľoch a nejakej úpravy ich rizikovosti alebo ich skóre. Aby sme sa nejak zľahka zorientovali v téme, pár obrázkov požičaných od Microsoftu. Nebudem ich prechádzať úplne do hĺbky, tak aby som vás naozaj neuspal. To podstatné. Kľúčom, tým krásnym základným sú sensitivity label, alebo teda štítky, alebo tagy. To, ako si ich nadefinujete, aké budú mať farby, ako sa budú volať, to je čisto vo vašich rukách. Tu ukážka Public, General, Confidential, čiže verejné, všeobecné a dôverné. Môže tam byť čokoľvek iné. Ak používate TLP-čkový protokol, Traffic Light protokol, môžete to mať vo farbách, ktoré sú tam. Ak to chcete mať bez farbičiek, môže byť. Keď máte štítky na mieste a oklasifikované dáta, povedzme, že v ideálnom svete, je ľahké potom, alebo ľahšie na to reagovať a chrániť takéto dáta pred únikom. Čo keď neviete oklasifikovať všetky dáta. Málo kto začína dnes tým, že by práve teraz založil firmu, založil prostredie, mal 0 existujúcich dokumentov, najprv nastavil Information Protection a až potom mu začnú vznikať dokumenty, ktoré sú oklasifikované. Každý má nejakú históriu, každý má desiatky tisíc Wordov, Excelov, PDF-iek, e-mailov, proste dokumentov, ktoré sa za roky nazbierajú. A bez toho, aby som sa niekoho dotkol, väčšina nevie povedať, čo v nich je. Je to príliš veľké kvantum dát na to, aby ste vedeli explicitne povedať, či tam ten Excel na file serveri má v sebe finančné informácie alebo dáta, ktoré patria pod GDPR alebo niečo podobné. Na to prichádza na pomoc niečo, čomu sa hovorí Data Classification Service. Je to engine alebo služba Microsoftu, ktorá bez toho, aby museli tie dáta byť označené štítkami, snaží sa a rozumie tomu, čo v tých dátach je. Snaží sa na niekoľkých možno rovinách. Tá najzákladnejšia je tzv. Sensitivity Info Types. To je preddefinovaný výraz, vzorec, regex, zoznam kľúčových slov a podobne. Je to proste nejaká definícia, ktorú viete popísať a ktorá znamená citlivý údaj. Jednoduchý príklad, číslo kreditnej karty. To je vzorec. Rodné číslo, opäť vzorec. Viete povedať, aké číslo je rodné číslo a aké nie je. IBAN, to isté. To sú tie ľahké veci. Existujú predpripravené zoznamy, ktoré obsahujú české aj slovenské rodné čísla, čísla dokladov, fyzické adresy, takže viete urobiť nejakú kombináciu, že pokiaľ v dokumente sú 4 mená, pokiaľ sú tam zároveň do 300 znakov od toho 4 adresy, možno sa jedná o údaje, ktoré by mohli byť klasifikované ako osobné alebo PII. To je vzorcovanie. Nevýhoda vzorcovania je, že
každý jeden tenant, ktorý som videl v rámci takýchto preddefinovaných sensitivity infotypov, čiže tých citlivostných nejakých stupňov alebo dát, obsahuje 100 000 izraelských rodných čísiel, pretože ich vzorec na rodné číslo je veľmi podobný ako naše telefónne číslo. Takže spoľahnúť sa iba na to, že vám nejaká automatická klasifikácia na základe predpripravených šablón Microsoftu roztriedí dáta, je prinajmenšom odvážne. Na to, aby to mohlo byť lepšie, si samozrejme tieto vzorce viete upraviť, to znamená, je to plne vo vašich rukách, pokiaľ chcete. Viete dáta samozrejme označiť a viete použiť aj nejaké lepšie metódy. Budem hovoriť o 2 alebo možno 3, o 2. Exact Data Match je niečo, čo je exaktné, ako nahovára ten názov. To znamená, ak boli by ste poisťovňa, máte zoznam poistencov, máte k ním nejaké kódy, viete zobrať tento zoznam, dať ho do Microsoft Purview a on bude explicitne hľadať tieto čísla. Nebude to robiť na základe vzorcov, bude to robiť na základe toho, že mu to musí presne sedieť. To je jeden zo spôsobov. Druhý je tzv. Trainable classifiers, čiže niečo, čo viete vycvičiť. Funguje to tak, že pokiaľ máte dokumenty, ktoré sa plus minus podobajú a patria do nejakého logického celku. Jednoduchý príklad pre mňa z minulého roku. Mal som zákazníka, ktorý robí veľa reklám, dubbingov a podobne. Mal veľa zmluv s rôznymi umelcami a podobne. Každá tá zmluva vyzerá trochu inak, ale logicky je to ten istý typ zmluvy. To znamená, je to nejaká zmluva o spolupráci. Pokiaľ ten zákazník nazbieral aspoň 100 takýchto zmluv a nechal ich naučiť sa, tak potom ten Purview na základe toho, čo sa naučí a natrénuje sa a vy mu ešte s tým trochu pomôžete tým, že mu poviete správne, nesprávne, tak vám bude hľadať dáta typu zmluva. A existujú ďalšie možnosti, ako sú napríklad OCR, to znamená, aby tie dáta nemuseli byť len v texte, ale mohli byť v obrázkoch. Ak vám niekto robí screenshoty, dokumentácie, ktorá je citlivá a pokúša sa ich odniesť takýmto spôsobom, na to funguje to OCR a podobne. Ďalšia podstatná súčasť toho celého obrázku ochrany informácií je tá časť na pravo, to znamená nejaká rozšíriteľnosť. Jednak dáta logicky viete chrániť v Microsoft 365, viete ich chrániť aj u seba na úložiskách, to je tá stredná časť on-premise, čiže Microsoft ctí stále to, že zákazníci sú s ním rokúce a nie každý má všetky dáta v cloude, takže túto logiku viete používať aj na file servery, ktoré sú umiestnené u vás, alebo na SharePointové knižnice, pokiaľ prevádzkujete SharePoint server. Viete to ďalej roztiahnuť do sveta mimo Microsoft, to je tá bublinka hore. To znamená, viete do rôznych cloudových alebo webových aplikácií tiež vynúcovať nejakú formu ochrany a klasifikácie. A samozrejme Microsoft tiež si je vedomý toho, že nie je jediný cloud Microsofti, takže v rámci multicloud podporuje samozrejme dátové zdroje, ktoré sú vo jeho vlastnom cloude, Microsoft Azure, ale je tam aj rozšírenie pre ďalšie, ako je napríklad Amazon Web Services. Na tej opačnej strane ochrany pred nejakým vynesením máme DLPčko, budem o ňom hovoriť ďalej, takže tam už do väčších detailov teraz zachádzať nebudem. DLP Microsoft tradične rozdeľuje na niekoľko vecí. Prvé je tzv. Servisné alebo službové DLP. Je súčasťou licencie Microsoft Business Premium alebo Microsoft 365 E3 napríklad a umožňuje vám pokryť dátové zdroje, ktoré vlastne obsahujú dáta a nejakou formou z nich viete tie dáta poslať preč. Typicky je to Exchange, pretože viete priložiť súbor alebo napísať citlivú informáciu do mailu a poslať ho niekam preč. Je to SharePoint, pretože SharePoint je v Microsoftovom svete všetko. Súbory uložené na Teamse sú SharePoint. Váš OneDrive je SharePoint. Keď drag and dropnete súbor do Teamsov, lebo ho chcete poslať kolegovi, urobí to na pozadí OneDrive. Keď budem chcieť túto prezentáciu poslať dnes vám, hodím ju povedzme do tej Teamsovej pozvánky, ktorú máte, nahrá sa to na SharePoint. Hej? SharePoint je proste stred vesmíru. Tieto služby viete chrániť DLP politikami, to znamená politikami, ktoré zabraňujú úniku dát, už v tých E3 alebo business prémiách. Ako náhle vám do toho niečo chýba, a malo by vám tam niečo chýbať, mali by vám tam chýbať endpointy, to znamená, čo s dátami, ktoré mi používateľ vytlačí, oscreenshotuje, drag and dropne do nejakej cloudovej služby, prípadne nahrá na USB kľúčik a podobne. Na to máme endpointové DLP, čiže DLP na koncovom bode.
To je súčasťou väčších licencií. To znamená, buď si ho dokúpite v rámci nejakého menšieho balíka typu Microsoft Purview Suite, kedysi zvaný E5 Compliance, alebo je teda súčasťou plnej Microsoft 365 E5. Ten vám umožňuje riadiť jednak Windowsy, jednak Macy a podporované browsery, do ktorých existuje nejaká forma extensionu alebo pluginu. Vtedy viete naozaj vynúcovať veci typu USB kľúče budú zakázané až na konkrétne povolené typy, až na úroveň sériového čísla, bez toho, aby ste museli plošne zakázať USB porty a ľuďom nechali možnosť pripojiť si slúchátka napríklad alebo niečo podobné. Viete riadiť práve takéto, že keď stiahnem z file servera súbor a pokúsim sa ho niekam inám nahrať, aby mi to tá politika zastavila a podobne. A pokiaľ by sme sa bavili o nahrávaní mimo toho endpointu, tak máme ešte to cloudové DLPčko voči cloudovým službám, to znamená, keby som to chcel hodiť do Gmailu, chcel by som to nahrať na dnes už neexistujúce úložto a podobne. Microsoft má na to zase jeden z defenderov, ktorý sa stará o to, aby vám tieto dáta neprešli. A keby vám teda aj prešli, tak aspoň aby ste vedeli, že vám odišli. To znamená, aby ste mali viditeľnosť a mali ste nejakú auditnú stopu. A to posledné, tuto tak na konci je teda, že on-prem stále platí, že v on-preme vám Microsoft de facto neochráni tie dáta na serveroch v tom štýle, že by ste to z toho servera nevedeli odkopírovať, pretože logika Microsoftu je, že keď sa o jeden slajd vrátim, mali by ste dáta mať primárne klasifikované. To znamená, ak sú klasifikované a chránené, tak aj keby ste si tie dáta zobrali a nie ste oprávnení ich vidieť, tak sa k ním nedostanete. Zobrali ste zašifrovaný súbor. Druhá vec, typicky zo serverov dáta neodchádzajú v štýle, že príde používateľ do serverovne, pichne USB kľúč do servera a pokúsi sa niečo stiahnuť. Typicky dáta zo serverov odchádzajú cez endpointy alebo nejakú formu aplikácií. Čiže tá logika Microsoftu je možno trochu zvláštna, ale v praxi funguje veľmi dobre. To je štandardné DLPčko, to znamená, definujem nejakú exaktnú politiku, ktorá hovorí, keď sa stane toto, správ mi auditný záznam, zakáž kopírovanie, upozorní admina alebo kombinácia všetkého. Potom tu máme doménu, ktorá sa volá Insider Risk Management, už som to tak naznačil. Insider Risk Management, terminus technicus IRM-ko, je metóda, kedy sledujete insiderov, čiže vlastných používateľov, vyhodnocujete ich aktivity a pokiaľ sú podozrivé, tak tomu používateľovi začne rásť nejaké rizikové skóre a viete, že tak na tohto by som sa mohol zamerať a prípadne na to naviazať nejaké ďalšie politiky. Skladá sa to, tu sa všetko skladá z niečoho, takže toto sa skladá z troch častí kontextu. To znamená, rozumiem tomu, čo sa deje. IRM-ko môže byť integrované so super vecami, ako je napríklad dochádzkový systém, také tie pípačka na karty. Môže byť integrované s HR systémami, takže rozumie tomu, kedy niekto nastupuje alebo kedy niekto končí. Môže byť integrované teda so všetkými možnými úložiskami Microsoft 365, inými cloudami a podobne. Takže kontext. Máme tu figurantku, ktorá dala výpoveď. Patrí medzi rizikových používateľov práve preto, že jednak dala výpoveď a má prístup k rôznym dátam. Hej, to je niečo, čo Microsoft 365 vie, pretože eviduje, kto kam sa dostane. V rámci Microsofte reklamy máme ešte drobnú odbočku do niečoho, čomu sa hovorí Communication Compliance. Communication Compliance je veľký brat, ktorý sleduje, čo píšete do mailov, čo píšete do Teamsov, pokiaľ to máte nakonfigurované, chápe kontext a rozumie tomu, že napríklad túto figurantka v tomto konkrétnom príbehu, po tom, čo dala výpoveď, napísala do Teamsových správ, že sa tejto firme pomstí. Hej, stačí jednoduchá stručná správa, napíšem kolegovi, že už ma to tu štve, ja im ukážem. Communication Compliance je to, čo pochopí ten úmysel a povie si, nie je to správne, pridávam nejaké rizikové body. To ďalšie, čo k tomu celkom jasne nasleduje, bude úmysel. Čiže začnem robiť naozaj aktivity, ktoré sú veľmi podozrivé. To znamená, začnem sťahovať súbory, ak používam tie značky, začnem ich znižovať. Mám súbor, ktorý je dôverný, tak z neho spravím verejný. A hovorím si, aký som parádny hacker, lebo tým pádom obídem DLP politiku. Prípadne po sebe súbory začnem mazať. Hej. Keď tu nebudem ja, tak nikto nebude benefitovať z mojej práce. Proste to po sebe vyčistím. Všetky tie aktivity sú samozrejme nejakou formou oskorované. To znamená, stiahnem jeden súbor, sú to možno 2 body. Keď ich stiahnem 1000, už je to pár 100 bodov, už začínam byť podozrivý. A tam vypadáva to skóre. Čiže máte organizáciu, v ktorej máte 1000 ľudí. Koho budete sledovať? Každého? To by ste sa zbláznili.
Sledujte tých, ktorí sú potenciálne podozriví. Hej? A na to máte teplomer alebo skóre. Čiže ono vás to tak ako navedie k tomu, že toto sú ľudia, na ktorých by si mal dať pozor. Ešte som nikoho neobvinil, iba mi platforma dáva dáta, ktoré by som si vedel získať aj sám, keby som mal nekonečne veľa času alebo nekonečne veľa ľudí. Hej, u každého používateľa by som si vedel zistiť, že kam pristupuje, kedy sa prihlásil, do akých súborov má prístup, či sa hral s tými značkami alebo nehral, či kopíroval. To sú všetko aktivity, ktoré sú logované. Ale vyhodnotiť ich a v tom kontexte nadľudské sily. No, keď už máme to skóre, jednak vieme teda, na koho sa zamerať a jednak na to vieme viazať nejaké politiky. Tu prichádza niečo, čomu sa hovorí adaptive protection, čiže prispôsobiteľná ochrana, adaptívna, to je jedno. Adaptívna bude asi pekné, kedy jedna a tá istá DLP politika nemusí byť postavená úplne exaktne, nemusí hovoriť, že keď sa stane A, zakáž B, ale môže reagovať na skóre toho používateľa. To znamená, pokiaľ budem v tom zelenom, nie som rizikový, idem urobiť aktivitu, ktorá je podozrivá, napríklad nahrať 10 súborov na USBčko, dostanem tzv. Policy tip, takéto upozornenie, že Martin, vidíme, čo robíš, zváž, či to je správne, ale dovolím ti to. Keď budem v strednom risku, lebo už som tých súborov nahral veľa za posledný týždeň, tak ma to zastaví, ale umožní mi to urobiť override, čiže povie mi to, nerobíš dobrú vec, klikni sem a vysvetlí nám, prečo to robíš. Ja tam napíšem nejaké zdôvodnenie, ktoré mi padne do auditného logu, takže už nikdy nebudem môcť hovoriť, že ja som to nebol, ani nebudem môcť hovoriť, že nevedel som, čo robím, lebo tam musím napísať to vyjadrenie a mám to umožnené. A keď budem pokúšať osud ďalej a budem stále zlý a dostanem sa až do červených používateľov, tak tá politika sa už so mnou baviť nebude a proste mi to zakáže. Vybavená vec. Ideme si časť z toho ukázať, aby ste videli, ako to vyzerá v tých krásnych Microsoftích konzolkách. Dajte mi prosím minútku, kým si to tu dám nejako dokopy. Dobre. Máme, super. Takže opäť Purview portál, ten, kde sme boli v Compliance Managerovi, teraz sme tu v tých všetkých možných záložkách a riešeniach v inej časti. Pôjdeme do Information Protection. Najprv vám chcem ukázať, ako fungujú tie jednotlivé klasifikátory. To znamená to, čo vie určiť citlivosť dát aj bez toho, aby ste ich explicitne označili. Každá jedna vec Purview začína nejakým dashboardom, ktorý vám v nejakej forme grafov alebo takýchto koláčikov alebo teplomerov niečo ukazuje. Keď sa pozrieme do tých labelovaných vecí, tak vidíte, že jednak si môžem vyberať z tých tzv. Sensitivity infotypov. To sú tieto. Je ich viac ako 400 si myslím aktuálne, to znamená, v tomto prostredí je to samozrejme obmedzené, vidíte, že ich tam je málo, ale reálne na tom backende, v tých definíciách je ich viac ako 400. Tu sú tie, ktoré boli v tomto prostredí nájdené. Čiže už teraz vidíte, že je to malinké demo prostredie s 20 používateľmi a nejakými pár súbormi, poskytnuté Microsoftom, ale vidíte, že full nameov mám viac ako 1,5 milióna. To znamená, keby som chcel riešiť nejakú GDPR politiku, kde by som sa spoľahol iba na to, že dokument obsahuje meno a priezvisko, tak by som sa zbláznil. Keby som mal vlasy, ešte by som si aj vytrhal. Keď sa pozriete na tie sensitivity labele, to je už trochu krajšie, to znamená, tu už sú dáta, ktoré sú explicitne označené. Vidíte, že tie počty nie sú také hrozné. Vždy, keď na to kliknete, dozviete sa, kde sú tie dáta uložené. Čiže vidíte tu úložiska, v tomto prípade cloudové, keby som mal pripojené on-premové a oskenované, videl by som to tu ako on-premové data story. Ja sa pokúsim ísť trochu hlbšie, nie som si istý, kde sa to demo rozsype alebo nerozsype, ale keď máte dobrú licenciu, myslené E5, a dobré oprávnenia, myslené compliance administrator pre Purview, lebo toto nie sú dáta pre každého, môžete ísť do takej hĺbky, že vlastne vidíte, OK, chcel som vidieť, kde sú nejaké confidential dáta, majú ich títo používateľia uložené na exchange, môžem ísť hĺbšie a dojdem v
tomto deme asi úplne nie, ale technicky dojdete až po konkrétny súbor, konkrétny e-mail, s tým, že viete mať zvýraznenú časť, ktorú Microsoft Information Protection považuje za tú citlivú. To znamená, ak sú to finančné dáta, a jak som hovoril, máte tú rolu, ktorú by nemal mať rozhodne každý, tak vlastne uvidíte snip toho, povedzme, Excelu a uvidíte tie dáta naživo. Preto je to pomerne nebezpečné a v reálnych projektoch vidíme takéto roly pridelené niekomu, kto má v tej firme reálne právo všetky tie dáta vidieť. Nie je to pre admina, nemal by to byť rozhodne IT-čkový admin, mal by to byť nejaký data protection officer, niekto z legal alebo niečo podobné. Čiže to sú označovače dát. Keď sa pozrieme do toho insider risk managementu, opäť nás uvítá krásny dashboard, ktorý zase jednak vás to snaží naviesť k tomu, čo by ste ešte mohli robiť, aby to bolo lepšie. A opäť vidíte, mám tu nejaký zoznam alertov, tých je C40, ale mám tu niečo, čomu sa hovorí spotlighted alerts, to znamená nejaké také, na ktoré by som sa mal viac zamerať. Toto je, rovno hovorím, je tu demo, takže je to extrémny príklad. Tu vidíte, že tu je veľmi veľa tých alertov, všetky sú pomerne závažné a v reálnom živote to tak nebýva úplne. Aspoň teda nemám takú skúsenosť, že by to vyzeralo až takto extrémne. Copilota zavrieme, ale iba aby ste vedeli, AI je dnes všade, takže automaticky, pokiaľ by sa vám toto všetko, čo tu vidíte, nezdalo a nechcelo čítať, tak máte tu vždy sumár, ktorý vám vygeneruje umelá inteligencia, aby ste nemuseli ako keby všetko čítať. To podstatné tu, ja sa to pokúsim zazumovať, ak mi to pôjde, a ak sa mi to úplne nerozbije, dobre, je, že prečo sa vlastne ten používateľ označil, alebo prečo ho to IRM-ko označilo za rizikového, je práve to, že vidíte túto jednoduché vysvetlenie. Používateľ chodí k obsahu, ktorý je senzitívny a chodí tam častejšie ako 93% ostatných používateľov v rámci toho prostredia. Čiže niečo sa deje. Zase, ako hovorím, neznamená to automaticky, že je to zlá aktivita, znamená to, že je to podozrivé a mal by sa na to niekto pozrieť. Dostanete základné informácie, to znamená, kto to je, kam patrí, také to, čo vám vyťahne entra vlastne z karty toho používateľa a kto má rád vyšetrovanie a púšťanie sa ďalej, môže ísť buď do Activity Exploreru, kde, ak by sa mi to otvorilo, ja sa ospravedlňujem, že to je v tomto úchvatnom okne tu dole a neviem s tým pohnúť, ale tu vidíte po jednotlivých riadkoch každú jednu vec, ktorú ten používateľ urobil. To znamená, niečo urobil, prečítal súbor, ktorý bol uložený tu. C-čko, users a teda. Bol to Excel. Keď to chcete nie v textovej forme, ale v nejakej takej grafickejšej, dúfam, že sa mi to tu podarí ukázať, tak toto je skutočný veľký brat. To znamená, vidíte momentálne 3-mesačnú časovú osu pre Natashu David, čo je taký ten klasický demo používateľ Microsoftu a vidíte rôzne aktivity, ktoré robil. To znamená, každý jeden z tých bodov vám ukazuje. Tu Natasha zmazala súbor, tu prečítala nezvyklý počet kritických súborov. A potom sú tu tieto združovače, kedy vlastne máte niečo, čo sa volá sequence, to znamená, urobila Natasha niekoľko vecí naraz, ktoré spolu súvisia. V tomto prípade stiahla na OneDrive, popremenovávala súbory a nahrala si ich niekam na nejaké cloudové úložisko. Čo je zase potenciálne podozrivá aktivita. Čiže vlastne začne rásť skóre toho používateľa a vy ste v stave needs review, to znamená, niekto by sa na to mal pozrieť, opäť môžete to niekomu prideliť, môžete to potvrdiť, môžete to zahodiť. IRM-ko, ako mnoho ďalších technológií, ktoré sa spolieha na nejakú aktivitu používateľa, sa učí. Takže keď je u vás bežné, že ľudia kopírujú, alebo konkrétni ľudia kopírujú desiatky tisíc súborov na USBčko, lebo robia si zálohu a sú to developeri a majú strašne veľa kódu, ako náhle mu to párkrát dismisnete alebo označíte za štandardnú aktivitu, naučí sa to. Keď je to potom anomália, bude to zase vyskakovať. Ako náhle máte toto nakonfigurované, to znamená, je to technológia, ktorú treba nejakou formou nakonfigurovať, má to vlastné politiky. Keď Microsoft niečo zbožňuje okrem premenovania produktov a vytvárania nových portálov, tak sú to politiky. Každá jedna technológia má nejaké politiky, táto nie je výnimkou, to znamená, vidíte, že je ich tu nadefinovaných 10, každá má nejakú logiku. Niečo sa stane, zareaguj na to.
Ako náhle to máte teda nachystané, viete si pripraviť tie adaptívne politiky a tie adaptívne politiky v podstate reagujú na tie rizikovosti používateľov, ktoré môžete definovať tu. Čiže opäť, to, že či je používateľ rizikový veľmi, stredne alebo málo, nie je výmysel Microsoftu, je to výmysel váš. Vy si môžete vybrať buď nejakú z konkrétnych aktivít, ktorá sa tam diala, alebo to vyskladať proste z rôznych podmienok, ktoré si môžete pridávať alebo odoberať, dávať im nejaké logické operátory a tak ďalej. Tá technológia je hodne dobrá v tom, ako sa učí, ale tak či tak ju treba vedieť nastaviť. Ako náhle to nastavené máte, môžete to ďalej využívať v politikách či už podmieneného prístupu, to znamená, ak je používateľ rizikový a ide zo zariadenia, ktoré nie je chránené endpoint DLP, nie je to proste moje korporátne zariadenie, použijem na to domáci počítač, tak ma nepustí. Hej. To je podmienný prístup. Alebo môže to byť adaptívna DLP politika, ktorá mi proste zakáže odkopírovať nejaké tie dáta. Koniec IRM-ka, poďme ďalej. Vždy obľúbená téma, bring your own AI, alebo teda využívanie iných ako schválených AI služieb v rámci organizácie. Dnes je situácia asi všetkým známa, to znamená, z každej strany sú ľudia masírovaní tým, ako AI ich buď nahradí, alebo im zjednoduší prácu, plus minus, jedno z toho, nie? A ľudia ako takí, bez toho zase, aby som sa niekoho chcel dotknúť, ale na mňa to platí dokonale. Ako náhle som pred úlohou, ktorá viem, že je povedzme náročná na čas a viem, že by sa dala spraviť efektívnejšie, ja neviem, nejaká práca s dátami, nejaká príprava niečoho, písanie skriptu a teda, mám tendenciu použiť nástroj, ktorý na to je určený a ktorý mi to zjednoduší. V mojom prípade to bude Copilot, ktorý mám licencovaný v rámci svojej práce, to znamená, je to moja prvá voľba. Druhá voľba kvôli tomu, aby som si držal nejaký prehľad, je pre mňa ChatGPT. A tretia voľba, keď už neviem čo, alebo si chcem porovnať výstupy, tak je to Google Gemini. Skúšal som DeepSeek, nejak ma to úplne povedzme nenadchlo, to za prvé a za druhé nám ho zablokovali, takže čo sa týka Bring Your Own AI v softwarovane, DeepSeek to nebude. Kdo máte 100% pod kontrolou využívání AI vašimi uživateli ve vaší organizaci? Teraz sleduj tie ruky hore. To byla účelová otázka, děkuji. Takže, čo s tým? Jedna vec je samozrejme vedieť, že sa niečo používa, druhá vec je to potom nejakou formou riadiť. Nechcem povedať nevyhnutne zakázať, ale riadiť. V tomto scenári si ukážeme dve veci, primárne Defender for Cloud Apps. Napriek tomu, že dnes hovorím prevažne o Purview, tak niektoré veci proste Microsoft rieši na strane Defendera, niektoré rieši na strane Purview, väčšina z nich si spolu rozumie. Takže, opäť si prehodíme môj krásny demotenant. Compliance manažerom sa rozlúčime, vrátime sa do admin centra a ideme do security. Podotýkam licenčné veci najprv. Čo sa týka toho, že chcete vidieť, čo vaši používatelia navštevujú a aké služby využívajú, v E3 máte možnosť, a v business prémiách máte možnosť nahrať mu jednorazovo dáta, nechať ich zanalizovať. V E5, pokiaľ máte nasadené Defender a pokiaľ máte tú plnú licenciu Defender for Cloud Apps, máte možnosť potom to aj riadiť. Ukážeme si to, ako to vyzerá. Čiže toto je Defender portál, kedysi Security Center. Vidíte, že ešte stále sa to volá security.microsoft.com. Tu dole máme sekciu Cloud Apps a to, čím začneme, bude Cloud Appový katalóg. V Microsofte si dali prácu a dali nám dokopy 36 679 cloudových alebo teda webových aplikácií. Áno, veľká časť z nich je Microsoftích, lebo je to cloudový hráč, ale inak je tam všetko možné. Čiže keď chcete nejakú konkrétnu apku nájsť, môžete ju hľadať. Keď chcete sa pozrieť podľa nejakej kategórie, ja v tomto prípade zvolím teda tú generatívnu AI, iba aby ste mali predstavu. Vidíte, že len v kategórii generatívnych umelých inteligencií má Microsoft v katalógu takmer 1200 záznamov. Aké to sú, sa dozvieme hneď. Opäť, je ich tam veľa Microsoftích, ale vidíte, že začne to uhýbať na všetko možné. A rovno hovorím, že väčšinu z toho asi nepoznám. To, čo je podstatné na tom cloudovom katalógu, alebo cloud aplikačnom katalógu, je to riskové skóre.
To znamená, nie len, že niekto si dal tú prácu a spísal tie aplikácie, ale urobil o nich aj nejakú hĺbšiu prácu a hĺbší výskum. Ukážeme si DeepSeek, lebo to je taký vďačný cieľ. Takže DeepSeek, dozviete sa, že to patrí do generatívnej umelej inteligencie, domovské je v Číne, hostovaný je v Spojených štátoch, založený v roku 2023, používa nejaké domény. Hej. Zatiaľ pohoda. Vidíte, že čo sa týka toho všeobecného skóre, dostáva 3. Čím nižšie, tým horšie, čím vyššie, tým lepšie. Čiže úplne naopak ako v škole. No a potom ideme do security časti. Security je v tomto prípade naozaj že bezpečnosť kybernetická. Ku každému z tých jednotlivých elementov, ktoré do toho skóre vstupujú, vidíte, že čo je tým myslené. Znamená, či to napríklad poskytuje auditnú stopu. Znamená, viete tam stiahnuť záznam toho, čo sa tam dialo. Áno, nie, nevieme. Či tam môžete nahrávať dáta, či to má certifikát a tak ďalej. Tu ešte vidíte, že je to relatívne dobré, je tu pár zelených. No a potom máme záložku compliance a legal, to sú tie zábavnejšie. Tu vidíte perfektné skóre. Compliance DeepSeeku voči štandardom, ktoré Microsoft považuje za podstatné. Nespĺňa ISA, nespĺňa SOC, nespĺňa nič, nemusí. Legal, podstatné v legal asi pre mňa teda GDPR, ako pre každého Európana, to znamená, či je tá služba z pohľadu GDPR compliant, to znamená, umožňuje mi využiť právo na zabudnutie, povie mi, aké dáta o mne má a podobne. V tomto prípade, ako vidíte, nie. A potom drobný detail, podstatný pre každú firemnú a organizačnú sféru, data ownership. To znamená, či tá aplikácia ctí to, že dáta, ktoré tam nahrám, sú moje dáta. Či ich nebude používať napríklad na učenie, či ich nebude predávať, pokiaľ by to boli fotky v prípade nejakej fotobanky a podobne. Keď usúdim, že táto aplikácia nie je to, čo by som chcel, aby mohli používateľia používali, tak urobím to, že sem kliknem na unsanction. Možno trochu, pre mňa je to také neintuitívne, že v angličtine unsanction znamená zakázať, ale je to tak, pozrel som sa aj do slovníka. Čiže ja keď to savenem ako nesankcionovanú, ako zakázanú aplikáciu, vidíte tam tú značku toho zákazu, tak moji používatelia už DeepSeek neotvoria. Objavím sa im taký maličký web, ktorý mi iba povie, že používateľ ide na stránku, na ktorú by nemal ísť. Mám tu ešte možnosť samozrejme prepísať to skóre, mám tu možnosť vylepšiť to, môžem Microsoftu napísať, že nesúhlasím s jeho hodnotením a podobne, ale v princípe môžem urobiť to, že ju zakážem jedným klikom. Každý jedno z mojich zariadení, keby sme boli teraz v stave, že mám pripojené zariadenia, ktoré v rámci tohto tenantu spravujem, či budú v domácej sieti pri nejakom proxy serveri, alebo či budú v Starbuckse na verejnej Wi-Fi, ako náhle som zaklikol tamto, tak sa tí používatelia nikam nedostanú, lebo ich zastaví Defender for Endpoint. Microsofte Defendre všeobecne si spolu veľmi dobre rozumejú a ich integrácia býva niekedy až komicky jednoduchá. Čo si ukážeme? Ak chcem, aby sa to, čo v tom cloudovom katalógu nastavím, reálne stalo na tých endpointoch, pôjdem do settingov, pôjdem do endpointov, ostanem tuto na tom prvom bode Advanced Features, scrollujem trochu nižšie a vidíte tú integráciu s Defender for Cloud Apps, tak keď ju zapnem a uložím, tak som zintegroval dva Defendera a čokoľvek, čo v tom cloudovom aplikačnom katalógu zakážem, tak sa automaticky stane na tých endpointoch. Zároveň s tým získam ešte jednu vec a to je niečo, čomu sa hovorí Cloud Discovery. To je práve to, čo môžete použiť aj v E3, aj keď trochu iným spôsobom. A hneď vám to ukážem. Cloud Discovery je spôsob, kedy sledujete kontinuálne, na aké weby vaši používatelia chodia a koľko dát tam posielajú smerom hore-dole. Nie aké dáta, nie je to až taký veľký brat, to znamená, neuvidíte, kto nahral aký súbor a kam, ale uvidíte, že používateľ túto Trip nahral 81 mega a nahral ich, poďme, do týchto aplikácií. Použil prekvapivo Microsoft Exchange, Skype for Business, super, OneDrive a podobne, čiže pracovné aplikácie.
ale vidím, že tuto išiel na nejaký inside sales, nič mi to nehovorí, zjavne si túto Trip pomáha nejakým nástrojom, ktorý evidentne niečo robí. Vidím, že nemá nejaké šialené skóre, vidím, že to používa ďalších 11 používateľov, že relatívne málo dát tam odišlo, môžem to tentokrát nechať tak. Takisto sa na to ale môžem nahnevať a môžem sa rozhodnúť, že tú apku zakážem. Aby ste to vedeli robiť rýchlejšie, tak samozrejme je tu dashboard, obligátny, ten dashboard je vždy a všade. Sú tu všetky aplikácie všetkých používateľov, kde si viete hľadať a môžete sa pozerať. Môžeme sa zase pozrieť, či tu máme nejakú generatívnu AI. Máme. Čiže niekto použil Baidu, tiež myslím, že čínsky nástroj, takže zase keby ma to nahnevalo, tak túto to takne zakážem a hotovo a už nikto sa na Baidu nedostane. Môžem sa pozerať samozrejme, čo to ešte všetko ponachádzalo, ale to gro toho je, že vlastne logika používania by mala byť, že idem sa pozrieť na aplikácie, ktoré boli nejakou formou odhalené, bavím sa toho filtra. Úplne najjednoduchšie použitie je, že si ich zoradím podľa toho rizikového skóre, ale naopak. A skúmam de facto, prečo moji používatelia lezú do aplikácií, ktoré sú z pohľadu Microsoftu a možno aj mňa tým pádom označené ako podozrivé. Alebo teda majú rizikové skóre, ktoré naznačuje, že možno dáta, ktoré tam moji používatelia nahrajú, už nebudú moje dáta, budú zneužité, môžu byť bohvie čo s nimi a podobne. Čiže tu tá logika potom je, že sa pozeráme väčšinou pri projektoch, kde sa to implementuje na to, aké veci sa v tomto smere využívajú, či to má nejakú alternatívu, ktorá je lepšia, povedzme, spĺňa aspoň základy nejakej bezpečnosti, prípadne veľakrát na začiatkoch používania 365 vidíme to, že používatelia majú OneDrive, ale nikto im to možno nepovedal, alebo že majú SharePoint. To znamená, oni sú zvyknutí súbory hádzať do Google Drive, posielať ich Gmailom a podobne, lebo vždy to tak robili. A možno ich buď nenapadlo, alebo ich nikto explicitne nevyškolil, že OneDrive je tá pracovná alternatíva k tomu, kde máš 1 až 5 terabajtov miesta, je to chránené proti zmazaniu, dáta sú naše, vieme si tam vynúcovať politiky a proste je to to miesto, kde majú skončiť naše firemné alebo organizačné dáta a namiesto toho to ľudia budú hádzať do nejakého Gmailu. Tak preto vlastne viete buď tie veci zakázať, prípadne povoliť a ešte je tu jedna špeciálna kategória, monitoring, to znamená, chcem byť niekde medzi, nechcem byť úplne dobrý ani úplne zlý, chcem byť v strede. A monitorovaná aplikácia znamená, že používatelia najprv dostanú hlášku, takú zase na celú obrazovku v browseri, že idú do monitorovanej aplikácie, aby sa tak nejak ako keby uvedomili, že je možné, že je dôvod, prečo je tá aplikácia monitorovaná, môžem tam tú hlášku nejakým spôsobom dostať pre tých používateľov, ale povolím im ešte ten prístup a budem sledovať ďalej, že či sa bude používať alebo sa nebude používať. A ešte k tomu, ako sa k týmto dátam viete dostať. To, čo ja mám teraz otvorené, tzv. Snapshot report, to znamená, zobral som jednorazové dáta z nejakého sieťového zariadenia, nahral som ich tam a ono mi to vygenerovalo report. Pokiaľ by som mal nasadené Microsoft Defender for Endpoint na koncových staniciach, a prehodil by som tú integráciu tak, ako ste videli, to znamená zapol som ju, tak sa mi to bude generovať úplne automaticky zo všetkých Windowsových a Macových endpointov. Znamená, ak ste prevažne Windows Mac, máte túto časť vyriešenú, pokiaľ máte nasadený Defender for Endpoint. Pokiaľ sa chcete pozerať hlbšie, ak si to možno ukážeme, to sú tzv. Continuous reporty, to znamená, neustále sa plnia a ešte existujú tie snapshot reporty. Pre zákazníkov, ktorí nemajú Defender for Endpoint, ale toto by ich napríklad zaujímalo, tak je možnosť nastaviť aj nejakú automatickú cestu, ktorá nie nevyhnutne musí mať na konci Microsofte riešenie. Viem tam pridať dátový zdroj. Nebojte sa, už vás dlho nudiť s týmto nebudem, ale chcem vám ukázať tú podporu, ktorá tam je. Čiže ja to tak pomaly preskrolujem, uvidíte tam známe značky, je tam Barracuda, je tam Checkpoint, sú tam Cisca, sú tam WebSense, sú tam open veci, ako je napríklad Squid, Forcepoint, Fortinet. Vidíte, je tu plus, mínus všetko, čo sa dá použiť na prístup k webu a nejakou formou to buď filtruje, alebo to nejakou formou aspoň loguje. To znamená, ak máte aj najjednoduchšie riešenie Squid, čo je open source, bežiaci na Linuxe, ktorý vás nič nemusí stáť, iba vám to vlastne sleduje aktivitu používateľov a vyhodnocuje. Viete ho zobrať, napojiť ho sem a mať taký istý cloudový dashboard, ako som vám ukazoval. Nevýhoda
tá integrácia je len jednosmerná, to znamená, ten váš prvok na sieti mi vie tie dáta poslať. Ja keď tam zakliknem, že tú aplikáciu chcem zakázať, tak už to úplne neviem vykonať bez toho Defender for Endpoint. Čiže je to zase, Microsoft je dostatočne otvorený na to, aby ste tam dostali dáta, ale ako náhle by ste chceli mať ako keby ten 100% komfort, musíte ostať v tom Microsoftiackom svete. Posledný bod k tomuto vidíte dole to Other, čiže ako náhle tam nebolo niečo v tom zozname, čo máte nejakú možno inú technológiu, tak v podstate máte možnosť ručne zadefinovať, aké dáta mu budete posielať v nejakom formáte a bude to robiť plus minus to isté. Takže to je stručná ukážka Microsoft Defender for Cloud Apps. To, čo ste videli, je asi 10% toho, čo to vie. Každá jedna služba a produkt Microsoftu, či to bude Information Protection, či to bude niektorý z Defenderov, je dostatočne komplexná na to, aby sa o nej dalo rozprávať a ukazovať celý deň. Dnes máme len raňajky, nemáme k tomu aj obed a večeru, takže budem relatívne stručný. Tiež by ma boleli nohy. Musel by som si už sadnúť. Tak to je aspoň taký rýchly prehľad toho, čo vlastne v rámci riadenia complianceu máte za možnosti, pokiaľ ste v svete Microsoftu. Čo s tým a čo ďalej? Mali ste rýchlu ukážku a rýchlu takú ochutnávku toho, aké veci sa dajú robiť, aké veci sa možno nedajú robiť, ako to licenčne vychádza. To znamená, dúfam, že odchádzate aspoň s informáciou, že Microsoft vie chrániť informácie, zabrániť ich úniku, viete sa pohrať s tým, aké aplikácie ľudia používajú. Berte to ako naozaj, že je to trojposchodová svadobná torta, z ktorej som vám odrezal dole taký maličký kúsok iba na ochutnanie. A naše služby v tomto smere sú tiež pomerne široké. Pomerne unikátne, aspoň pre mňa, je to, že v Softwareone v Čechách máme tím, ktorý sa venuje aj tej papierovej bezpečnosti, to znamená procesom. Máme tím, ktorý sa venuje technickej implementácii týchto riešení, ktorí sú v tom ďaleko lepší než ja, podotýkam. A to je práve tá kombinácia, ktorú považujem za veľmi dobrú zákazníkov, pretože poslať niekde technického konzultanta, pokiaľ neviete, čo chcete a nevie vás ten technický konzultant k tomu doviesť, lebo vám chýba smernica, chýba vám predpis, netušíte, voči akému zákonu alebo regulácii idete, na to je tá prvá časť, ten ISMS tým. Keď máme hotové papiere, gap analýzy, assessmenty, čokoľvek, vieme na to namapovať technické opatrenia, ktoré vieme potom samozrejme implementovať. Či už na Microsoft platforme, moja preferovaná, alebo na niektorých iných. Máme vlastný manažovaný SOC, to znamená, ak by ste mali problém s tým, že nemáte dostatok ľudí, ktorí vedia analyzovať hrozby, reagovať na incidenty a podobne, máme službu manažovaného SOC-u, ktorý poskytujeme 24x7, vieme to prevziať za vás. Môže to byť len na tú nočnú časť, môže to byť na celý deň, môžu to byť experti po úroveň L3, môžu to byť len L2, to znamená incident otvoria, klasifikujú, dajú vám vedieť a podobne. A posledná vec, máme prístup k rôznym incentívnym alebo investičným programom Microsoftu. Tie viete použiť z pohľadu bezpečnosti sa teraz bavme, na v podstate všetky tri hlavné piliere Microsoftu. Jednak sú to Defendere, to znamená, chcete chrániť koncové body, identity, proste chcete XDR-kové riešenie. Takmer každá z tých technológií sa dá buď ukázať, to sú tie prvé časti, alebo nasadiť aspoň do nejakého POCčka. V Microsofte programy fungujú tak, že pokiaľ nemáte záujem, dáte mi vedieť, preto v tej prezentácii máte dole na mňa kontakt, tú prezentáciu vám potom samozrejme pošleme. A kľudne sa obracajte priamo na mňa, kto viete, koho máte ako account manažera v software, môžete sa obrátiť aj na ňo, ale bez problémov môžete používať mňa ako single point of contact. A my vlastne preveríme v Microsofte, že či vy ako zákazník máte nárok na niektorý z tých programov, prípadne na aký. Takže buď sú to Defendere, alebo je to Purview, ochrana, DLPčko, klasifikácia atď. A to posledné, čo som sa dnes nedotýkal, to je Sentinel, to je SIEM riešenie bežiace v Microsoft Azure, čiže to je taká tá potom
finálna platforma v tom best case Microsoftu, kedy vlastne máte nasadené všetko, všade, máte všetky Defendre, máte Purview, všetko to spolu hrá a aby ste nechodili tak, ako ja ste ma dneska videli skákať medzi rôznymi admin centrami, prídete do jedného zdroja pravdy, čo je Microsoft Sentinel, SIEM riešenie, ktoré zhromažďuje a koreluje všetky bezpečnostne relevantné informácie, vyťahuje vám z toho tie incidenty, môže na ne automaticky reagovať a podobne. Hej. A to je vlastne uzavretie toho Microsoftieho bezpečnostného príbehu. A to je to miesto, kde by vaši budúci alebo existujúci sokoví analytici mali pozerať.